Asi 1000 zamestnancov sklárskej firmy Slovglas v Poltári žije v neistote. Spoločnosť včera podala návrh na vyhlásenie vlastného konkurzu. Dôvodom je ekonomický úpadok. Reálne hrozí, že storočná sklárska tradícia zanikne, navyše už teraz má región 15% nezamestnanosť. Pani Zuzana robí v sklárniach 1 rok. Linku, pri ktorej pracuje, v piatok odstavia. Mali by nás podeliť na ostatné pásy, na zastupovanie. Nevieme zatiaľ, čo bude. Vedenie spoločnosti svoj krok zdôvodňuje zlými ekonomickými výsledkami. Boli zapričinené jednak dlhodobým posilňovaním slovenskej koruny, nárastom cien vstupných surovín a stratou amerického trhu, na ktorý bola spoločnosť v minulosti naviazaná. Sa tu vymenili majitelia za poslednú dobu viacerí a ten manažéri vlastne neviedli tú firmu tak, ako by mali viesť. Vedenie tvrdí, že chce výrobu skla zachovať, musí byť ale efektívna. K 30. júnu tak nepredĺžili zmluvu 45 zamestnancom. Spoločnosť pripravuje ozdravovací projekt, ktorý ponúkne správcovi konkurznej podstaty. Oni sľubujú a my sa radujeme. Takto sme ešte nikdy neboli ako teraz. Krach. A končí fabrika na čisto. My sme sa mohli z toho dostať, ale musí prísť asi sa aj nejaký investor s peniazmi. Poltársky Slovglas je posledný výrobca olovnatého kryštálu u nás. Ak by sa fabriku nepodarilo postaviť, znamenalo by to definitívny koniec tejto výroby na Slovensku. Lenka Stanková, Slovenská televízia.